Ahoj, vítaj späť. Dnešnou témou sú pracovné pozície a samotný pracovný pohovor. Opäť začnem online profilom. Vďaka tomuto profilu máš všetky dôležité informácie o zamestnávateľovi ešte pred vycestovaním. To znamená strava, miesto, ubytovanie, možnosti počas voľného dňa a mnoho ďalšieho. Taktiež vieš, aké sú dostupné pozície a ty sám si vyberáš pozície, o aké máš záujem. To je ďalšia z výhod, prečo cestovať zo Smaller Earth. Pretože ešte pred letom vieš, kam ideš, čo budeš robiť a koľko si zarobíš. Bez toho do USA necestuješ. V programe Camp Leaders sú pozície ako kuchynský personál, housekeeping alebo údržba. V kempe však môžeš pracovať tiež ako counselor. Toto je práca priamo s deťmi, na takúto pozíciu musíš mať predošlú pracovnú skúsenosť. V programe Resort Leaders sú pozície ako práca v kuchyni, reštaurácii, na recepcii, vo wellnesse, údržba alebo housekeeping. V rezorte je pozícií mnoho a máš čoho vyberať. Všetky podrobné informácie sa nachádzajú v online profile, ktorý sa ti sprístupnil hneď pri registrácii a bude ťa sprevádzať celým procesom. Online pracovný pohovor. Ak sa rozhodneš vybrať na túto dobrodružnú cestu, tak Smaller Earth ti bude zabezpečovať online pracovné pohovory s rôznymi zamestnávateľmi. Budeš mať zabezpečené pracovné pohovory, ktoré budú prebiehať online. Moderná doba to dovoluje, takže zatiaľ nemusíš nikam chodiť. Pokiaľ bude pracovný pohovor neúspešný, nič sa nedieje. Jednoducho absolvuješ iný pracovný pohovor, až pokiaľ budeš umiestnený alebo umiestnená. Tvoj koordinátor bude s tebou stále v kontakte. A ak bude nejaký problém, tak to spolu vyriešite. Na dne všetko, vidíme sa na budúce. Ahoj!